Dajú sa elektroodpady na Slovensku skutočne zrecyklovať? Má význam ich odovzdávať na miesta spätného zberu? Ak chcete vedieť viac, pozrite si naše video, ktoré sme pripravili v spolupráci s organizáciou Živica a portálom Čierna labuť. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpak verejnosti a staňte sa našim odberateľom. V našej spoločnosti spracovávame všetky druhy elektroodpadov. Zoberieme od mobilných telefónov cez práčky, rôzne sporáky, kuchynské zariadenia, IT techniku, výpočtovú tlačiarne, počítače a možno až po veľké laboratórne priemyselné zariadenia, CT prístroje, výrobné linky. Teda v našej prevádzke sme mohli vidieť celý postup, ako to prebieha, ako tie odpady dovezieme, zbierame, zatriedíme a následne sa elektroodpady rozoberajú, triedia sa z nich rôzne materiály, niektoré sa získavajú už čisté, niektoré idú ďalej na spracovanie do nášho laboratória, kde z nich rafinujeme drahé kovy. A tieto kovy sa potom využívajú na výrobu nových výrobkov v priemysle. Sme otvorení v podstate pre občanov aj pre firmy a všetci ľudia k nám môžu doniesť odpady, ktoré u nás spracovávame, môžu ich u nás bezplatne väčšinou odovzdať, prípadne im vieme za hodnotnejšie odpady a niečo zaplatiť. Denne sa dovezie tak medzi 10 až 15 tonami elektroodpadu. U nás v laboratóriu sa chemickým spôsobom získavajú kovy, vlastne sa oddelujú, kde sú drahé kovy nanášané na podkladový materiál a tou chemickou cestou ich musíme oddeliť, musíme ich potom vyčistiť, vyzrážať a následne pretaviť, aby z toho vznikol čistý drahý kov. Z elektroodpadu dokážeme vyťažiť hlavne zlato, striebro a menšom množstve potom paládium, platinu, ródium a indium. Opäť to bolo veľmi zaujímavé, tak ako naše všetky predchádzajúce exkurzie. Vôbec som si nevedel predstaviť, ako to môže fungovať. Myslím, rozoberanie tých elektronických súčastí, všetkého, čo používame, vrátane telefónov, počítačov a tak ďalej. V tejto firme to robia úplne až do úplného detailu, že vyberajú všetky možné detaily z tých základných dosiek a tak ďalej, až na tie drahé kovy, lebo skoro vo všetkom, čo používame, čo týka elektroniky, sú drahé kovy. Je to neuveriteľne zaujímavé, že to robia ručne, kombináciou s chémiou, vôbec ten proces bol celý pre mňa nový, ale samozrejme opäť sa potvrdzuje to, čo pri všetkých ostatných našich návštevách a exkurziách, že je toho strašne veľa. Ľudia opäť tu nosia veci, ktoré by sa ešte dali používať, ktorým nič nie je, ktoré možno len stratili nejakú vzhľadovú atraktivitu, ale funkčnosť vôbec nie. No a tým, že tie veci sa už dnes úplne inak vyrábajú, aj im to komplikuje situáciu, lebo sa používajú lepidlá, veľa plastu. Skrátka, keby sme si radšej kupovali možno drahšie, ale kvalitnejšie produkty, ktoré nám dlhšie vydržia, tak by to uľahčilo život všetkým vrátane takýchto recyklátorov. Takže opäť ďakujem za pozvanie a teším sa na ďalšiu exkurziu. Teraz už viete, že elektroodpady sú zdrojom veľmi cenných a dobre recyklovateľných surovín. Preto je veľká škoda, že ich bežne nachádzame či už pohodené v prírode, alebo, čo je rovnako zlé, v zmesových kontajneroch, v dôsledku čoho ich na väčšine územia Slovenska čaká smutný osud na niektoré zo skládok odpadov.